Čaute ľudia, u nového videa a dneska si zahráme, jak som sľuboval vo videu Geometry Sub-Zero Restart, tak hovoril som, že si zahráme hru Sandbox. Tak máme to. Hovoril som, že budeme vyrábať C4. Takže musí to byť do tvaru C4. Jak tak. Musíme samozrejme nechať otvor na toto. Nice. To nejaké tlačítka tu budú. Áno, samozrejme pušný prach, na to sa nezabúda. Pušný prach. V správnej bombe by mohlo byť aj trošku oleja, ako nechcem už hovoriť. No, benzínu, tak. Trošku pritvrdíme magma. No, vlastne, stalo sa nám toto, takže ideme ju vytvárať ešte raz, lebo to som nechcela, aby sa nám stalo. To sa nemalo stať. Tak toto pôjde dole, tu budú nejaké tlačítka. Ten pušný prach, jak som hovoril. Pušný prach je potrebný. A ešte ten benzín. Áno, tuto ešte trošku. Samozrejme zápalka, poistka. Jak to pôjde? Sem. Tak. Teraz už to môžeme iba zapáliť. Stačí to fakt zapáliť. Ohník. A máme C4. Ešte vám ukážem takzvaný COVID. Takže, takzvaný COVID. Dáme tu strašne veľa. Toto je čo? Piliny. Áno, toho tu dáme strašne veľa. Dáme tu strašne veľa materiálu proste. Hociakého materiálu. Tu je benzín, vosk. Fakt hocičo. Ale že fakt hocičo. To neviem čo je. Benzín. Treba aj sol. Toto. To neviem čo je. Vyrastie nám kvetinka, zasadíme. Máme tu vodičku krásne. Aby nám vyrastla kytka. No vidíte, už rastie. Koľko to? No dobre. Tento vírus, to je COVID. Vidíte COVID. Vidíte COVID. Vidíte to môže byť pušný prach. Vidíte? Už to rastie. Vidíte tam tie zelené tyčky? Tak ono to je tá kvetina, tuším. Hej. Čo je to? Cement. No, pohoda. Vydrží to všetko. Takže keď tu máme úplne všetko, skoro všetko, tak môžeme dať tento vírus. Dáme ho sem a pozrite, čo sa stane. To je úplný koron. Aha, dobre. Toto. Čakaj, ne, to som nechcela. Pozrite, tuto. A už to ide. Už to mizne. Trošku pritvrdíme. Si dáme nitroglycerín. Úplne na nič to rozpustí. Áno, máme to. Ideme teraz vyrobiť toto. Takže. Čistá strana. Tak. Dáme tu trošku magmy. Aha, to som asi nemal robiť. Nevadí. Trošku pritvrdíme. Môžeme tu dať úplne všetko. Parafín. Teraz to tu bude všetko horeť. Pozerajte. Pozerajte, jak to bude horeť. Pozrite na to. Dáme tu ešte. Vidíte. Alebo toto. Tak vám dáte takto kruh. OK. Dáte takto kruh. Dáte takto. Zoberte si oheň.
to zapalíte. Týko. Vradíme urobiť ešte bombu. Máme tu benzín, všetky také horlavé látky tu kľudne dajte. Metán, no metán, to tam dáme veľa. Potom olej, stačí. Môžeme dať takúto vec, tú poistku, takto dať. Môžete to takto vytrčať. Mali by sme tu dať ešte ten takto okolo toho, takto do toho. A samozrejme, na čo sme skoro zabudli toto. Ten prach, pustný prach. A teraz len zoberete ohník. Zapalíte to. A môžete to aj uhasiť. Ale tak to budete robiť veľmi dlho. OK, toto by bolo všetko na tohto videa. Ja sa veľmi lúčim u ďalšieho videa. Čus.